Hej, zdravím všetkých, moje meno je Denajed a vítajte pri tomto gameplayi na hru Wrestle Jump. Dneska tu mám hostia, moju milovanú susedu, Simonku. Toto bude len taká jednorazovečka a dúfam, že si to užijete. Takže, no. Som zase červená? Áno, zasa si červená, isto. Čakaj. Nie, ty kde sa ponáhľaš, mi povedz. Nie. Nie, nie. A je to tam, dobre. Zahluším ťa. Nie. Dobre, tomu sa hovorí šťastie začiatočníka. Presne tak nejako. By som to asi povedal ja. Nie. Yes. Au. To bolelo. Áno, ja viem. Nemám byť sa, dievčatá sa nemajú byť. Ale v hre áno. V hre sa môžu. Ty čo mám posúvaš? Nie. Už vieš? Wow. Yes. Au, to bolelo. 3 ku 2. Vážne? Nie, zvoní mi telefon. Nie, dobre. Yes. Znevozil ma telefon, toto je proste. Ja za to nemôžem. Nie. Krásne. Potrebujem sa teraz sa ponáhľam, takže vážne. Nie. Au, Nie. au, Nie. Je to tam, proste je to tam. Vyhrala si. Au. Toto nie je dobré. To nie je Čo nie dobré. je dobré? No, nie je to dobré proste. hráme? A samozrejme. Ešte hráme? No a? Vážne? Nemôžeme tak Moje skoro tlačítko skončiť. Funguje. Funguje. Poď, krásne. Toto čo je? Ja sa ponáhľam na nízko, vieš, takže snažím sa. Ale no. Snažím sa, jednoducho, tak toto uzavrieme. Mám ešte pod sebou iné povinnosti a... Nie. Je to tam, proste sme to zase dali. Túto hru budeme asi hrať veľmi často. Dneska si myslím, počkaj, Teraz ty nie, som tam skoro máš. zmyslela, už sa mi nepáči táto hra, proste je celá zlá. Nepáči sa mi to technika, zle je to naanimované, ale myslím Je si, to že dobre keď sa to naanimované. potrebuje z iného uhla pohľadu, kde Nie. mám... Ale ani toto neviem, nie je ako som fér. hovorila. Ja si myslím, že ešte mám dosť času na to, aby sme to zahrali ešte raz. Toto nie je fér. Začalo ma to si baviť. Počkaj. Prečo tam je len jedno tlačítko? Proste to úplne... Nie, kaktus nie, on pichá. Nie. Yes. Prečo? Ty si sa udrel. Nie, ty si sa udrala teraz. Ty si sa udrel. Yes. Čože? Veď ty si ležal hlavou Nie. na zemi. Táto hra sa mi prestáva páčiť. Nepáči, už sa mi to ako si zase prestáva páčiť. Nie. Kokos, Veď tam ani vôbec som sa neudrel hlavou a proste Ale udrel. neudrel. Ale Mm. čože? Videl som sa, že to bolo. German DDT. Ale som ráda. Nie. Kde sa ponáhľa ten Nivko? Ja sa nikam neponáhľam, ty sa nie. Musíš mať 5 hviezdičiek, vieš. Yes. Čože? Toto vôbec nie je fér, podľa mňa. Je to To sa fér. nemalo stať. Áno, a teraz Ja je som po to tebe. nechcel, nie. Ja som to vedel. Ešte? No a? Ešte jednu hviezdičku potrebujem získať, aby som vyhral. Ty? Či ja? Myslím, že obaje teraz momentálne. Asi áno. Čo to bolo? Nie, cítim sa ako vo vesmíre. Nie. Proste ako... Nie, dá sa? Ako nejaký kozmonaut, Hamba. Dobre, dáme ešte. Si zavolať. Nepotrebuješ Toto si nechcem zavolať. počúvať. Už len vás meškané hovorí. To počkaj, len Môžeme Pal. na oke? Sme späť po menšej prestávke. Menšia pauza, Blonska si potrebovala zavolať. No, presne tak nejako. Takže teraz to potrebujem rýchlo dobehnúť, áno? Nie, Áno, veľmi rýchlo to potrebujem. ale tebe sa to nepodarí. Ja ti to nedovolím. Čo mi? Čo mi to? Ešte raz? Nepočula som. Hlúpi ľudia majú šťastie. Yes. Hej, Nisko, toto ti vyšlo teraz. No ale ja som hlúpy, ja sa za to nehambím Si to ako. priznáš, ja nie. Ale nie, to tiež priznám veľmi často. Nie, Ty kokos, nie, mne sa zaseklo tlačítko. Nie, nie, mne sa tlačítko zaseklo. To je super. Mohlo by sa ti ešte raz, si myslím. Yes. Ale tak to už nedáš. Dám to. Nedáš. Dám to.
Dám to. To si to nedáš. Dám to. Nedáš to. Nie. No čo? Štvrtá hra. Ja som 4 hry prehral, to čo je? Ešte jednu. Posledná. Ready? Ready. Steady, go. Ready. No, tu... Nie, nie. Yes. Čože? Veď ja budem mať takú svalnatú ruku, toľkokrát stlačím to tlačítko za sekundu. To bolo dosť zákerné. To bolo fest zákerné. Dnes také máme ovisnuté pupky, pozeraj. Ale no, to nie je možné. Kolo mlynské. No. Ja som už v koncu. Ja sa nechám asi zabiť. Čože? Veď ja viem salto. Proste ja viem salto, Denis, čo robíš? Ja nič nerobím, ty čo robíš? Ja neviem, robíš. Čo robím? Ty sa len odtlačaš. Denis. No nič iné mi nejde. Denis. Nie. Stačí kopla z nohou do hlavy, to preto. A Presne. vyhrala som to celé, proste, ja si myslím. Mohli by sme to takto zrekapitulovať. Dneska to Denis proste nedal. Nedal som to. Nedal si To je hanba. Je to dosť hanba, podľa mňa. Neviem. Ale nevadí. To každopádne zaujímavé a rada si zahrám ešte podobnú hru nejakú na budúce. Keď čo nájdem, tak kľudne. Ale myslím, že nájdem. Myslím si, že táto rýchla časť bola celkom fajn. No a samozrejme. Dobre, lajkujte. Teším sa s vami. Dajte mi tam like, share, odber, všetko, koment, proste čo vám zíde na um. A čau, belo.